Naše občianske združenie Bývajme bezpečne využíva každú možnú príležitosť na prezentovanie a šírenie bezpečného bývania. Aj preto sme sa tento rok zúčastnili viacerých jarmokov po Slovensku. Boli sme na tradičnom Trnavskom, Novomestskom jarmoku, aj v Hlohovci na Michalskom jarmoku. No takže my si tu prezentujeme bezpečnostné dvere a k tomu obyčajné dvere. Tu pozerajte, obyčajné dvere sa úplne jednoducho, tu decka do nich trieskajú a skúšajú, ako to ide s bezpečnostnými dverami. No je v tom poriadny rozdiel, ako vidíte. Obyčajné dvere sú úplne rozbité pri pár úderoch. Bezpečnostné dvere nám vydržia určite celý jarmok, to garantujeme až do nedele. No, máme tu aj ukážku takých v úvodzovkách bezpečnostných dverí čínskych, na ktorých je jasne vidieť, že vyzerajú skoro ako tie obyčajné dvere panelákové. Prezentujú sa ako bezpečnostné, oni majú aj zo pár akože bezpečnostných prvkov, ale je to úplne tenký plech. Bezpečnostné prvky nie sú nejako chránené, nezapadajú do žiadnych výstuh, takže sa otvoria pomerne veľmi jednoducho. Za pár sekúnd sa dá takisto cez ne prejsť. Áno, sú označované ako bezpečnostné, ale vôbec nesplňajú bezpečnostnú triedu. Reálne dvere, ktoré väčšinou z vás má namot a vidíme, ako to veľmi jednoducho to ide. A poďme skúšiť teraz. Pri bezpečnostných dverách firmy Arlo. Aký obrovský rozdiel to je pri udielaní. Áno, tu vidíme to plavie, odskakuje. Nejde. Múdra, mladá pani hovorí, nejde. Počkaj, nejde. A môže do zajtra búchať. Ešte máme roboty. Môžem sa vás spýtať, bol rozdiel medzi tým, ako ste búchali do jedných dverí a do druhých? Určite. Čom bol teda ten rozdiel? Tak. Tam to hneď povolilo a tieto boli určite pevnejšie. A bývate v byte alebo v rodinnom dome? Na dome. Na dome. A na dome tam máte aké vstupné dvere? Vchodové tie hlavné? Tak, to je super. Potom môžete prísť na Michalský jarmok tu v Hlohovci kľudne, keď si zamknete takéto dvere. Áno. Je to dnes, zajtra, pozajtra na toto jarmoku. Je to jedinečná príležitosť. Je to... Ozaj jedinečná príležitosť vyskúšať si ten obrovský rozdiel medzi obyčajnými dverami a bezpečnostnými dverami. Dobré bezpečnostné dvere musia mať aj určitú cenu. Lacné dvere, ktoré sú tu u nás na trhu, nesplňajú bezpečnostné normy, nesplňajú certifikáty, nemajú záruku, nedržia predajcovia servis. Na obchodníkov by som sa nespoliehal, ale spoliehal by som sa na firmu, ktorá tu na Slovensku priamo vyrába dvere a dokonca ich vyváža do zahraničia úspešne. Stalo sa nám, že v Novom meste nad Váhom si zákaznička objednala lacné dvere z dovozu, boli to možno poľské, čínske, a zaplatila určitú sumu, ktorá nebola malá. A bola po troch mesiacoch už bola nespokojná, pretože nevedela odomknúť, kľúče boli nekvalitné. A nakoniec sa obrátila na nás a my sme jej potom riešili dvere a mala veľké problémy. Žiadne peniaze od bývalého dodávateľa nezískala naspäť a ľutovala, že hneď sa nerozhodla pre kvalitné dvere. Ľudia niektorých snahe ušetriť si kúpia lacné dvere a lacné dvere ich potom sklamú. Nemajú certifikát, nemajú kvalitu, nemajú servis. No tak to si len oni myslia, že sú dobré, pevné. Oni sú akože ťažšie, preto lebo sú akože protipožiarné. Je tam nejaká azbestová výplň protipožiarná, ale pritom oni sú slabúčké, lebo pri hlavnom zámku povolá. Tak je hlavný zámok, lepší pajsrík alebo šrobovák, výlupný zámok a sú vnútri. Takisto ako teda cez obyčajné. Akurát, že sú protipožiarné. To je celý rozdiel. A že sú ťažšie, to je len v tom, že sú... Není priazné, ako že sa mi nejaká tá azbestová výplň protipožiarná. To je všetko. No. A ľudia sú potom prekvapení, že však mali protipožiarné a pritom im to nepomôže, lebo sú len protipožiarné, není sú bezpečnostné. Vďaka nášmu prezentačnému stánku a našim partnerom odborníkom sme uskutočnili množstvo rozhovorov a rozdali sme veľa užitočných rád. Návštevníci jarmokov mali dokonca možnosť otestovať si rôznymi páčidlami a kladivami, čomu odolajú alebo neodolajú jednotlivé dvere. Od obyčajných, cez protipožiarne, lacné napodobeniny bezpečnostných dverí, až po skutočné, neprekonateľné bezpečnostné dvere.